Vítajte v nebi! Áno, áno, dokázala som to! Ešte sa neradujte, najprv musí schváliť pobyt veľký šéf. Vstúpte! Dobrý deň, aké to tu máte pekné, svetlé a čisté! Chvíľočku, len si to tu nájdem. Fia, to je ale hrubá kniha, tam sú úplne všetci? Nie, nie, tá je len o vás. Fú, tak to bude asi na dlho. Klamali ste vo svojom pozemskom živote? Ja? Nie. Tak to máme 28349 klamstiev plus 1. Nepovšimnutelné. Vzali ste niekedy Božie meno nadarmo? Ježiš, ja neviem. Ajajaj, písali ste niekedy hejtujúce komentáre na sociálne siete? Ale to boli iba moje názory, veď je sloboda slova a mám na to právo. Klasika, ohovarali ste? Ja? Kdeže? Počkajte, kde to tu mám? A, hovorí vám niečo meno Jana Sedmivtáková? Tak pozor, ale keby ste hentu poznali, hovoríte to isté, čo ja, to je taká... Nechcem povedať ani čo. Ďalej tu mám jazdu na čierno v MHD, opacnutú rigoróznu prácu a požičali ste si peniaze od kamaráta a už ste mu ich nikdy nevrátili? Dobre, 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 nemusia to všetci počuť, aký je teda verdikt? No čo s vami? Možno by pomohol tento farebný papierik? Ktorý si dám naspäť radšej sem a nič som nepovedala. Korupcia. Prosím, prosím, veď som tak blízko. Dobre, dobre, ale pod jednou podmienkou. Áno, áno, urobím čokoľvek. Budete musieť u nás v nebi pracovať. Ej, viete čo, kašlíme na to, aj tak mám radšej teplo. Tak ako to dopadlo? Prosím vás, ktorým smerom je peklo?